budeme robiť s tým Samom? Čo budeme robiť? Prečo? Ajo, veď kvôli tomu demonstrovaniu. Ak to takto bude pokračovať, tak prepadne. Ale prosím ťa, nepreháňaj. A čo chceš, aby sme robili? Neviem, chcem, aby sme mu to zakázali. Nie som si istý, či by to bola dobrá stratégia. Vieš, dovolili sme mu to a z našej strany by to nebolo príliš dôsledné. Navyše sme mu vždy zdôrazňovali dôležitosť občianskej angažovanosti. Ale veď áno, ale ak by teraz mali prepadnúť, tak... Na tvojom mieste by som sa tým príliš netrápil. Niečo mi hovorí, že to už nebude trvať dlho. Neviem, oni sú mladí. Pre nich je to jeden veľký žúr. Aj ten najväčší žúr sa raz končí. No tak to som zvedavá. Čože? Samo, ty čo tu robíš? Mysleli sme, že demonštrujete. No hej, ale už sme dosiahli to, čo sme chceli. Aha, a to bolo čo? No, zmenu spoločnosti a už je to aj tak jedno, pretože všetky baby odišli. Za všetkým hľadaj ženu.